Dnes sme navštívili klienta OZV Naturpak, ktorý vyrába takúto lepenku a z nej rôzne obaly. Poďte s nami. Povedzte nám niečo o histórii tejto spoločnosti. História našej spoločnosti sa spája už s rokom 1902, kedy v Martine vznikla továreň na celulózu. Istú dobu sa v Martine vyrábali aj tapety a vtedy to bola unikátna prevádzka prvá svojho druhu na Slovensku. Zmena nastala až v roku 1980, keď sa z podniku vytvorila spoločnosť na výrobu a spracovanie vlnitej lepenky, tak ako ju vlastne poznáme dodnes. Nasledovalo obdobie, keď sa podnik stal súčasťou komplexu závodov ťažkého strojárstva v Martine a vtedy program vlnitej lepenky a jej spracovanie mal byť nahradený strojárenskou výrobou. To sa nakoniec neudialo. Po roku 1990 sa spoločnosť osamostatnila a vrátila sa naplno späť k svojmu primárnemu zameraniu, a teda výrobe vlnitej lepenky a obalov z tohto plne recyklovateľného materiálu. Z aké suroviny vyrábate vaše obaly? Tak ako kolegovia určite spomenuli, základnú surovinu na výrobu našich výrobkov je papier, z ktorého sa potom vyrábajú naše finálne výrobky, obaly. Na výrobu používame širokú škálu papiera s gramážami od 85 gramov až do 440 gramov na meter štvorcový. Tým, že zlepíme niekoľko vrstiev papiera, vlastne k sebe vyrábame 3, 5 a 7 vrstvovú lepenku. Je to ťažká lepenka a v našom regióne sme jedni z mála výrobcov tejto ťažkej lepenky. Lepidla, ktoré vlastne používame pri procese výroby tejto vlnitej lepenky, sú škrobové lepidla. Z vyrobených hárkov, ktoré vyrobíme na zvlňovacom stroji, následne vyrábame obaly na našich strojoch. Naše obaly sú udržateľné a sú z papiera, ktorý obsahuje niekoľkokrát recyklovateľné vlákna. Máte aj nejaké certifikáty? Papier, ktorý vlastne používame pri výrobe vlnitej lepenky, spĺňa certifikát FSC. To znamená, že na výrobu sa používa drevo, ktoré pochádza z udržateľného lesného hospodárstva. Naše lesy sú ohrozené a práve tento certifikát FSC zabezpečí, že sa využíva na výrobu papiera drevo z takýchto porastov, ktoré sú na to určené. K ekologickej výrobe prispieva aj potlač na obaloch, ktorá je vlastne vyrábaná z vodoriediteľných farieb. Pani Ďarmeková, spomínali ste mi nástroj Circular Design Matrix. O čom vlastne je? Tento nástroj je dizajnerský nástroj, ktorý bol vyvinutý v spolupráci s nadáciou Ellen MacArthur. Vďaka tomuto nástroju dokážeme hodnotiť cirkularitu obalových riešení pomocou až 8 rôznych ukazovateľov. Medzi ne patrí napríklad hodnotenie, do akej miery vyhovuje obal dodávateľskému reťazcu, cez ktorý prechádza počas celej svojej životnosti. Ďalším je napríklad sledovanie recyklovateľnosti obalu. To znamená, či obal obsahuje napríklad nejaké plastové komponenty a či my ich vieme nahradiť lepenkou a dostať sa tak na 100% recyklovateľnosť. Aké ďalšie kritériá má? Pri hodnotení obalu nás zaujíma aj miera využitia materiálu počas celej výroby. To znamená, aké percento odpadu pri výrobe nášho obalu vzniká, pričom samozrejme sa snažíme ho minimalizovať. Ďalej sledujeme uhlíkovú stopu. Môžeme povedať, že od výroby samotného papiera až po jeho likvidáciu. No a tiež veľmi dôležitým parametrom pre nás je aj sledovanie možného niekoľkonásobného použitia obalu. Takto vieme identifikovať výkonnosť obalu nielen z hľadiska udržateľnosti, čo je pre nás veľmi dôležité, ale vieme zákazníkovi pomôcť znížiť množstvo odpadu a vďaka nášmu nástroju Circular Design Matrix vieme presne, na ktoré oblasti sa máme pri vytváraní nového obalu zamerať. Ako to funguje, keď k vám príde zákazník? Aké možnosti má a čo mu ponúkate? Pri spracovaní požiadavky zákazníka na vytvorenie obalu máme dve možnosti. Jednoduchšiu a tak tú zložitejšiu možno. Pri jednoduchšej nám zákazník môže poskytnúť vzorku. Vzorku dáme do nášho laboratória, kde ju otestujú. Určia nám materiály alebo papiere, z ktorých bola vzorka vyrobená. A my na základe tohto určíme kvalitatívne najbližšie vyšší vhodný materiál pre zákazníka. Zákazník pri tomto spôsobe musí ale počítať s tým, že materiál môže byť zbytočne predimenzovaný a tým pádom bude platiť viac, ako je potrebné. Ako prechádza vzorka od jedného dodávateľa k druhému, môže sa stať, že kvalita sa môže zbytočne navyšovať a tým pádom aj cena. Pri tej druhej možnosti, ktorá je pre nás aj pre zákazníka efektívnejšia a zaujímavejšia. Potrebujeme vedieť niekoľko informácií základných od zákazníka, a to je
akým spracovaním ďalej tá vzorka alebo ten materiál prechádza, že či prechádza, či sa bude baliť ručne alebo prechádza cez linku. Ďalej musíme vedieť aj stohovanie, teda koľko krabíc sa na seba na paletu ukladá, či sa ukladá paleta na paletu, teda jedna na druhú. Ďalej je veľmi dôležitá doprava, a teda vzdialenosť, kam ten produkt cestuje alebo naša krabica alebo náš výrobok, či to ide pozemnou dopravou alebo lodnou. Pri lodnej sa tiež musí dbať na dôraz pri vlhkosti a to môže ovplyvniť kvalitu obalu. Na základe týchto informácií vieme vytvoriť spolupráci so zákazníkom obal na mieru. Pri takomto spôsobe myslíme hlavne, aby zákazník bol spokojný, ušetril financie a aby bol obal recyklovateľný a udržateľný. Čo všetko viete zabaliť? My zabalíme všetko od skrutky až po auto. Pracujeme na projektoch ako je Plastic Replacement, kde sa snažíme nahradiť plasty recyklovateľným materiálom a ak nám zákazník poskytne požadované informácie, tak vieme mu na základe našich nástrojov vypočítať aj finančnú úsporu a tiež hodnotu emisí CO2, ktoré vie znížiť. Našim cieľom je vytvoriť obaly, ktoré nielen chránia produkty, ale hlavne aj životné prostredie. Ako by ste pár vetami zhrnuli cieľ vašej spoločnosti? Našim cieľom je v prvom rade pochopiť podnikanie zákazníka, jeho celý dodávateľský reťazec a následne navrhnúť správne obalové riešenie práve pre jeho podnikanie. V súčasnosti si spotrebitelia čoraz viac uvedomujú význam udržateľnosti. Ak chcú značky na trhu prežiť, musia sa vydať práve touto cestou. No a práve s našimi obalmi vedia prispieť k ochrane životného prostredia a podporiť trvalo udržateľný štýl. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste nás zobrali do vašej prevádzky, že sme s vami mohli a s vašimi kolegami spraviť rozhovor a že ste nám venovali tento čas. Ďakujeme krásne.